CBD pozná dnes už skoro každý. Oleje, kvapky, masti, kapsule, trh je plný produktov s kanabidiolom, ale vedel si, že existuje aj forma, ktorá obsahuje takmer 100% čisté CBD bez akýchkoľvek prísad, vôní, príchutí či THC? Mimochodom, týmto videom nikoho nenabádam na užívanie danej látky, len informujem, ako sa vo svete tento produkt používa. Teraz späť k veci. Ideme sa baviť o CBD kryštáli. Je to prášok alebo jemné kryštáliky, ktoré vznikajú extrémne precíznym čistením konopného extraktu. A práve o nich si dneska povieme viac. Čo presne to je? Ako sa vyrábajú? Na čo všetko sa používajú? A hlavne, aké účinky môžeš očakávať? Vítaj pri videu, kde ti ukážem všetko podstatné o jednej z najčistejších a najuniverzálnejších foriem CBD. Čo sú to teda CBD kryštály? CBD kryštály sú čistý izolát kanabidiolu, teda jednej z hlavných účinných látok nachádzajúcich sa v technickom konope. Na rozdiel od CBD olejov alebo full spektrum extraktov neobsahujú žiadne iné zložky, žiadne THC, terpény, vosky, tuky ani stopové zvyšky iných kanabinoidov. Ide o biely prášok alebo drobné kryštáliky, ktoré vyzerajú podobne ako cukor alebo jemná soľ. Ich čistota sa pohybuje na úrovni 99 až 99,9% CBD, čo z nich robí najčistejšiu možnú formu tohto kanabinoidu. Ako sa CBD kryštály vyrábajú? Výroba CBD kryštálov je precízny laboratórny proces, ktorý sa začína extrakciou CBD z rastlinného materiálu. Najčastejšie sa používa CO2 extrakcia alebo potravinársky etanol. Tým sa z rastlín oddelí zmes kanabinoidov, terpénov, tukov a ďalších látok. Nasleduje séria čistiacich krokov, filtrácia, cold filtering, destilácia, ktoré slúžia na odstránenie nežiaducich látok. Pred posledným krokom je kryštalizácia, pri ktorej sa CBD oddelí v čistej forme. Výsledkom je produkt, ktorý neobsahuje žiadne THC ani iné látky. Maximálne stopové množstvo iných kanabinoidov. Na čo sa teda CBD kryštály používajú? CBD kryštály sú mimoriadne flexibilné a využívajú sa v rôznych oblastiach. Môžu sa užívať sublinguálne, teda pod jazyk, čo zabezpečuje rýchly nástup účinku. Takisto sa dajú miešať s olejom, napríklad kokosovým, MCT alebo konopným. A tak si môžeš vytvoriť vlastný CBD olej s presnou koncentráciou. Používajú sa v kozmetike, vyrábajú sa rôzne krémy, masti, balzamy a séra. Sú vhodné aj do edibles, teda jedla, nápojov či kapsul. Niektorí ich používajú aj vo vaporizéroch, ak sú správne rozpustené v príslušnom médiu. Vďaka tomu, že nemajú žiadnu chuť, vôňu ani farbu, sú ideálne na výrobu vlastných produktov bez psychoaktívnych účinkov. No a aké účinky majú tie CBD kryštály? Poprvé, znižujú úzkosť, stres a napätie. Ďalej podporujú kvalitný a hlboký spánok. Pomáhajú pri zápaloch a chronickej bolesti. Zlepšujú regeneráciu po fyzickej aj psychickej záťaži. Môžu uľaviť pri migréne, artritíde, kožných problémoch či autoimunitných stavoch. Veľkou výhodou je, že neobsahujú žiadne THC, takže nespôsobujú žiadne psychoaktívne účinky, čiže ťa to nijak nedorobí a nezmení ti to vnímanie. Výhodou veľkou je aj to, že pokiaľ ťa zastaví policajná kontrola, nebudeš mať pozitívny test na drogy. Samozrejme, pre niektorých ľudí, najmä tých, ktorí pracujú v náročných povolaniach alebo sú testovaní na drogy, je to ideálna alternatíva k iným konopným produktom, ktoré obsahujú stopy THC. Sú CBD kryštály legálne? Samozrejme, sú legálne v celej EÚ, vrátane Slovenska a Česka. No, pokiaľ neobsahujú THC nad stanovený limit. CBD kryštály sa vyrábajú z legálne pestovaného technického konope a spĺňajú normy buď ako kozmetická zložka, doplnok výživy, na ďalšie spracovanie, alebo náš obľúbený zberateľský predmet. A na záver, pre koho sú CBD kryštály vhodné? CBD kryštály sú vhodné pre každého, kto chce čistý, silný a presne dávkovateľný CBD produkt. Sú ideálne pre tých, ktorí si chcú vytvoriť vlastný olej,
krém, tinktúru za podstatne lepšiu cenu, alebo len nechcú riskovať žiadne stopy THC. Takže ak ti záleží na kvalite, čistote a chceš mať plnú kontrolu nad tým, čo užívaš, CBD kryštály sú skvelou voľbou. No a pokiaľ by si chcel vedieť, ako sa vyrába napríklad taký olej, tinktúra alebo likvid z týchto kryštálov, sleduj tento kanál a určite si to v ďalšom videu ukážeme. A samozrejme, ak by si chcel aj nejaký zakúpiť na poličku zberateľský predmet, nájdeš ho aj u mňa na šope, volá sa RPCBD. Ďakujem, že si to sledoval až do konca. Pekný deň ti prajem. Ahoj!